Tu vidíme celú situáciu pred rezom. Konár je silno naklonený smerom na strechu, takže ho nemôžeme len tak odpíliť a nechať spadnúť. Tu ešte pripravujem šlingu tak, aby sa za nič nešmykla. Takže tu máme strechu, komín. Ideme na to. Pri takomto ťahu musí byť kotvenie spoľahlivé. Ak by sa šlinga posunula, celý systém by sa mohol správať úplne inak. Použili sme preto jednoduchý systém na kontrolu pádu. Lano ide z konára cez kladku na betónovom stĺpiku a potom k silnému stromu, kde máme kotvenie a Mazdan rope puller. Takto vieme konár počas rezu kontrolovať a pomaly ho otáčať požadovaným smerom. Na tomto zábere je vidieť, prečo sme to celé riešili tak opatrne. Konár je priamo nad strechou a časť tejto strechy je eternitová. Eternit je krehký materiál, takže ak by konár spadol priamo na strechu, pravdepodobne by ju poškodil. Preto bolo nutné konár kontrolovať lanom a otočiť ho mimo strechy. Tu robím face cut, teda smerový rez. Spodnú časť som prehlbil dvakrát, aby som mal istotu, že bude presný a že sa konár bude otáčať presne tam, kam potrebujeme. Pri takýchto situáciách je dobrý face cut základ. Ak nie je správny, konár sa môže správať nepredvídateľne. Teraz začíname napínať lano pomocou Mazdanu. Keď je konár napnutý proti smeru pádu, máme nad ním oveľa väčšiu kontrolu. Na konci hovorím pomocníkovi, že konár zozadu trochu narežem. Nič, tak ja som pozeral, stop, sorry. Hej, dobre, idem ho ja trošku zozadu narezať. Tu som si naznačil miesto backcutu a spravil prvú časť rezu zozadu. Potom dávam pokyn, aby pomocník Mazdan ešte viac napol. Pri každom reze totiž drevo trochu povolí a lano sa dá znova dotiahnuť. Takto postupne zvyšujeme napätie a konár pomaly pripravujeme na kontrolovaný pohyb. Skús ťahať. Tu opäť napíname Mazdan. Lano sa pomocníkovi trochu zaseklo, takže som ušiel pomôcť. Aj toto sa pri práci stáva. Dôležité je všetko kontrolovať a robiť to pomaly. Idem to ja ešte narezať. Teraz idem znovu prehlbiť backcut. Pri takýchto konároch nechceme robiť rez príliš rýchlo. Radšej postupne, aby sme mali stále kontrolu nad situáciou. Backcut je o niečo hlbší a dávam pokyn pomocníkovi, aby začal ťahať. V tomto momente už konár pracuje spolu s lanom a začína sa otáčať. Moment. Ide ešte? Dobre, moment, ja... Tu je pekne vidieť, že backcut sa pod napätím lana začína otvárať správnym smerom. To znamená, že systém funguje tak, ako sme plánovali. Ťahaj. Tu zastavujem ťahanie, pretože som si uvedomil jednu dôležitú vec. Pôvodne som chcel konár, ktorý je nad strechou, ešte priviazať o vedajší konár ako poistku. Ak by totiž konár pod napätím vystrelil, mohlo by ho to nasmerovať na strechu. Takže sme pridali ešte jedno istenie. Aj keď plánujeme dopredu, niekedy sa stane, že na niečo zabudneme. Hlavné je, že si to človek uvedomí včas. Poistné lano je už uviazané. Ten konár, ktorý by mohol smerovať na strechu, je teraz zaistený, takže aj keby sa niečo stalo, nebude mať voľný pohyb smerom ku streche. Teraz dávam pokyn na ďalšie napnutie Mazdanu. Systém je pripravený a konár by sa mal začať lámať presne tam, kde chceme. Ťahaj, ťahaj. V tomto momente sa konár pod tlakom lana zlomil. Nebolo to klasické odpílenie, ale kontrolované zlomenie pomocou napätia lana a pripraveného rezu.
Konár sa zastavil presne na facecute, ako sme plánovali. Nezasielal strechu, nič sme nepoškodili a poistné lano ani nebolo potrebné, pretože Konár sa správal presne podľa plánu. Podarilo sa nám ho otočiť približne o 45 stupňov mimo strechy. Takéto situácie vždy vyžadujú plánovanie. Nie je to o tom, nejako to odrežeme. Treba rozmýšľať dopredu, pripraviť si systém lana a smer rezu a mať plán. A aj keď plánujeme, niekedy sa oplatí mať checklist, aby sme na nič nezabudli. V tomto prípade všetko dopadlo presne tak, ako malo.